tajských peniazoch mám asi euro, to je všetko, čo mám. Nemám platobnú kartu, mám iba mobil, s ktorým viem iba občas na niektorých miestach platiť a nie za všetky možné položky. A na tom mobile je 7% a neviem si ho nabiť, lebo nemám nabíjačku. Je 10 hodín večer, toto sú moje podmienky. Ja som čím ďalej tým viac vyžízený. Čaute, zdravím vás z úplne novej krajiny. Je skoré ráno, úplne som nevyspatý, môžete to na mne vidieť. Musel som zmeniť krajinu. Tí, ktorí poznáte budovy, už asi viete, kde sa nachádzam. Ja vám to o chvíľu poviem. Toto je veľmi známa budova, len bola nedávno postavená druhý najvyšší mrakodrap na svete. Volá sa, že Merdeka. A tuto naľavo máte ešte známejšie budovy. Volajú sa takzvané Petronas Towers. Boli takedy najvyššie mrakodrapy na svete. Tieto dvojičky tu. No a toto je výhľad, ktorý mi ponúka moje ubytovanie. Studené to je. Veľmi studené. A sme vo vode. No, sme v moslimskej krajine. Neviem, tuším, je to prvá moslimská krajina, kde sme doteraz boli v juhovýchodnej Ázii. Áno, ja vám to poviem, sme v Malajzii, hlavnom meste Malajzie. Neskutočný výhľad na mesto Kuala Lumpur. Som bez internetu už od včera. Vysvetlím prečo. Som tu preto, lebo v Tajsku som bol a skončili mi včera víza. Jedna z možností, alebo je v podstate taká jediná možnosť, ako sa opäť do Tajska dostať, je vycestovať niekde preč, von z Tajska a kľudne aj na druhý deň sa vrátiť. Ale ja som si povedal, že keď už vycestujem, tak prečo sa vrátiť hneď? Prečo si to tu neužiť? Nepozrieť Malajziu a mesto Kuala Lumpur? A tieto výrivečky s moslimskými dievčatami v hábitoch, v šatkách. Tak som tu, som v Malajzii, v meste Kuala Lumpur. Rád by som vám povedal, koľko obyvateľov má Malajzia. Netuším, nemám internet, neviem sa proste pripojiť na internet. Je to neuveriteľný príbeh. Neviem, koľko obyvateľov má toto mesto. Takže ja som tu, robím tzv. Výzahrán do Tajska. O pár dní, ja som vám nasľuboval, že natočím nejaké vlogy s ladyboymi z tej Haremovej ulice. Hello, hello. Where are you from? India. Hey, nice to you. Jaipur. Slovakia. Slovakia, yeah. Indovia. Je tu veľa Indov, som si všimol. A Indovia tam v tom mojom príbehu zohrávali dosť veľkú rolu, ale skôr negatívnu. Toto sú takí tie pozitívnejší Indovia. Do Tajska sa vrátim a to, čo som vám posľuboval, tie videá tajské, tie dotočím. Len tu sa zdržím asi taký týždeň. Ja som sem prišiel včera večer a asi vám aj rýchlo pustím taký večerný shot, jak som to, lebo to mesto krásne žiarilo. A hlavne tieto Petronas Towers, oni nádherne svietia. Celé tie mrakodrapy obidva svietia v noci a ja vám púšťam pár nočných záberov z tohto bazéna. Zo včera. Som asi 3 hodiny v Malajzii, konečne som sa ubytoval, teda hodil som si tašku na balkón, teda do izby. Takto vyzerá výhľad z 35. poschodia. Za 10 minút to zatvárajú, ledva som to stihol, ináč by ma sem nepustili. Druhá najväčšia budova mrakodrap na svete, Merdeka. A po Burj Khalife v Dubaji. A tu je predo mňou veľmi známe Petronas Towers. A ja som hrával počítačovú hru, takedy, že Hitman. A tam som behal s tým hitmanom po tých dvoch mrakodrapoch. To tak sa nemením, takedy boli najvyššie mrakodrapy na svete. Pár rokov, kým ich nepredbehlo všetko ostatné. A takto si tu budem lebediť zajtra. A som sa rozhodol, že asi to predložím o deň. Som si všimol, že tu je veľa zmesok ľudí. Veľa Korejcov, Číňanov. Proste bieli Aziati. Ja ich tak nazývam Korejcov, Japoncov a Číňanov. A videl som zo pár Európanov a Ind ma obsluhoval, Ind mi dával kľúč od tejto štvrte. Ale viac si povieme asi na bazéne počas dňa. Ja už nestihnem ísť do plaviek, bohužiaľ, ale nádhera. Tento bazén stojí za to, kámo. Asi najlepší bazén, lepšie ako čo som bol v Bangkoku, čo tam chodím s Matúšom. Takýto zlý deň som už dávno nemal a vôbec som, nepamätám si, kedy taký zlý vstup do nejakej krajiny som mal. A strašne zlé pocity a dojmy prvé, popravde.
Jedine, čo bolo dobré, je výhľad z tejto budovy. Som na ubytovaní, už som tu asi 2 hodiny. Dal mi človek nejaký kód, lebo tie dvere sú na kód. Išiel som pozrieť bazén, lebo bazén bol do 10, ja som prišiel na 21.40. Rýchlo som si išiel pozrieť bazén, bo som tam hodil batoh. Pozrel som si bazén, išiel som dole. Čukám tam jak blázon ten kód, ktorý on mi dal do WhatsAppu. Kurto pozerám WhatsApp, štúšam všetky kombinácie. Mriežka, heslo, mriežka. Hviezdička, heslo, hviezdička, iba heslo, s kartou tam všetko tam dávam, nič nefunguje, ne, by som mal, zabil som tam asi 15 minút, mal tam vedľa bunku s nejakým Číňanom, zaklopal som mu, že či mi nevie pozrieť, on takto na mňa pozrel, no, I don't understand, no English. A takým vraženým pohľadom na mňa pozeral, takže ten ma tiež trošku akože napumpoval. Ja som išiel dole, samozrejme, tie výťahy, príde výťah v takýchto budovách, 5 minút, 10 minút, prišiel som za sekuriťákom, že mi nejde otvoriť, či som všetko skúšal, blablabla. 10 minút volal s mojim agentom, čo bol Int, ten Int mi to vlastne dával aj kľúč, aj do WhatsAppu obrázky, čo mám naťukať, aké mám heslo a tak ďalej, na Wi-Fi, ale aj do izby. On mu zavolal, komunikovali 5 minút, vlastne on mu nezavolal, on že poď so mňou hore, ten sekuriťák, proste, že on mi to ukáže. Išli sme hore, že daj mi heslo, dal som mu heslo, teraz to tam všetko skúšal, všetky kombinácie, on nervózny, 5 minút, 10 minút, potili sme sa tam jak zvieratá, nešlo. Až teraz zavolal tomu Indovi, 5 minút zase telefonovali, Ind, samozrejme dal nesprávne heslo, takže minimálne ten sekuriťák vie moje heslo, do mojej izby, čo sa mi neľúbi, lebo on to môže barskom povedať a to nikdy nedokážem, proste niekto tam príde, otvorí si moje dvere, vylopkuje, čo chce, hej. To je nevadí, proste zabil som asi, ja neviem, pol hodinu, 3/4 hodinu tým, že mi dal zlé heslo Int. Prichádzam na izbu a tu zisťujem hneď dve dôležité veci a obidve dosť nepríjemné. Prvá, že moja nabíjačka na mobil tu nefunguje proste tá zástrčka, čo funguje v Kambodži, čo funguje v Tajsku, čo funguje vo Vietname, čo funguje na Filipinách, tu majú úplne inú zástrčku, nefunguje tu ani naša, takže si neviem nabiť telefón. A ako som už spomínal, ja tu nemám ani peniaze, nemám ani platobnú kartu. Jediná vec, ktorou viem platiť, je telefón, a to iba ak má človek terminál, ktorý to umožňuje. Na tomto mobile, ktorý tu mám vo vrecku, mám 6% baterky. Keď mi to vypne, som úplne bez peniazy. Schwarz, total Schwarz. Prišiel som hore, zistil som, že sa nedá nabíjať. Čo znamená, že si musím kúpiť alebo pojičať tú redukciu, aby som si vedel nabiť telefón, aby som mal ako taký prístup k nejakým peniazom. Len druhá vec, čo som prišiel, je, že mi nejde internet v izbe. Skúšal, drbal som sa tam fakt s tým 15 minút, reštartoval router, nevedel som, nenapísal mi ani názov Wi-Fi, ktorá to je. Skúšal som to na laptope, všetko proste, na heslo fungovalo, ale jednoducho nešiel internet, kámo. To ja už som bol zúfalý, ako. Bol som zúfalý. Teraz som dole išiel za ním, že nech mi zavola toho Inda, toho mojho agenta, že mi nejde internet. Čakám to pol hodinu, hoši. Dochádza mi baterka v mobile. Ten internet potrebujem na to, aby som si našiel, kde je 7-11, alebo nejaké, kde si môžem ísť. A už je aj neskorá hodina, kámo. Neskorá hodina, čo ďalšie, ježišmarja, sťažuje podmienky. No proste asi potrebujem kúpiť tú redukciu, ale neviem, kam mám ísť. Môžem tu tak náslepo blúdiť s týmto 12-kilovým batohom, čo tá varianta, keďže som nevyspatý, unavený po celodennej ceste, sa mi nepozdáva. Teraz čakám na nejakého Inda, ktorý mi zabil 3/4 hodinu života tým, že mi dal nesprávne heslo na izbu. A teraz už mám zabitú ďalšiu pol hodinu, 3/4 hodinu tým, že čakám na neho, aby im vysvetlil alebo niečo urobil, aby im tam išiel internet, lebo to ja som závislý na tom internete. Hlavne teraz, keď nemám internet v mobile. To sa mi ešte nestalo, aby mi nešlo na izbe internet. A stane sa to mi, viete kedy mne? Keď si nemôžem ja kúpiť internet do mobilu, lebo nemám jak zaplatiť za ten internet do mobilu. Bol som na kúpnom centre a to je jediná položka, za ktorú sa nedá zaplatiť mobilom. Musíte hotovosťou alebo platobnou kartou. Prišiel som z letiska sem, za vlak, som priložil mobil k terminálu, kúpil som si utetý lístok. Išiel som, čo som kupoval? Jedlo do McDonaldu, zaplatil som si mobilom.
išiel som tam, niečo som si, aj zákusok som si, ježiš, to, išiel som do nákupného centra, že potrebujem Wi-Fi, nákupné centrum nemá Wi-Fi svoju, kámo, ďalšie ne, idem do kaviárne a pozerám, že nejaká Giorgio kaviare, Wi-Fi mi tam svieti, a to je Giorgio, sadnem si, objednám si zákusok za 3 eurá, máte Wi-Fi? Nefunguje. Povedala, nefunguje. Takže zbytočne som si tam sadol, kúpil zákusok. Ja, že hlava mi praskne a poď sa potrebujem prihlásiť na internet. Išiel som do ďalšej kaviárne, konečne mám internet, kámo. Konečne mám internet. Preskúmal som ubytovanie, všetko okolie. Našiel som si, že hneď nedaleko toho nákupného centra je ubytovanie. Dosť lacné, že sa potrebujem rýchlo prespať. Takže idem tam pešo a pozriem sa, či nebyť lacnejšia cena. Intka tam je dole na recepcii. Úplne zle to vyzeralo hneď na prvý pohľad. Čo by mi nevadilo, keď sa iba nejak vyspím. Pozerám tam, cena ponúka, že dvojnásobnú. Ono, že či majú voľný, že hej. Je, že dobre, že počkajte, že ja si to zabukujem cez internet. Ale potrebujem Wi-Fi, lebo nemám internet. Ono, že Wi-Fi je iba pre hosti. Je, že dobre, ale ja som host, chcem si to zaplatiť. Že bohužiaľ, že nedá mi Wi-Fi, lebo nie som host. Musíme ukázať. Proste jednoducho mi nechcela dať Wi-Fi, aby som si mohol objednať vlastnejšie to ubytovanie. V tom som sa mohol som samozrejme ísť vedľa zase oproti do toho nákupného centra a prihlásiť sa na Wi-Fi, objednať si to. A to som si povedal, že kámo, toto nebudem podporovať takýchto hajzlov. Ja som mal Indov za v pohode ľudí, ale kámo, ak som prišiel tu do Malézie, skúsenosti, sami Indovia, je tu veľa Indov, a hneď obrovské zlé skúsenosti práve s Indami v obidvoch ubytovacích zariadeniach. Chápeš, ja prídem ako zákazník, ona môže byť ráda, že tam príde zákazník a ona čo urobí, povie mi, že nedá Wi-Fi, aby som sa nahneval, aby som si to nemohol zarezervovať za tú normálnu cenu, čo majú online, lebo ešte vyčapla, vymákla takého typka, ktorý práve nemal internet mobile, lebo 95% ľudí ten internet mobile má. Ja dneska mám špeciálny deň, že ten internet proste nemám, lebo som prišiel ako nový do Malajzie a nemám si ho ako kúpiť. A ona toto chcela využiť. To je, ja už neviem, čo sa deje. No a viete, ak som sa dostal do tejto situácie? Ja by som sem ani nešiel. Pretože ja som stratil platobnú kartu pred 2 dňami a teraz, že bez hotovosti a bez platobnej karty do druhej krajiny, to je blbosť, nie? Iba s mobilom, to je blbosť, to by som nešiel. Ale ja som sa mal stretnúť tuto na letisku s jedným Slovákom, vy ho už niektorí poznáte. On mal z iného štátu, z vedľajšieho nejakého štátu prileteť. A on mal hotovosti veľa. Čiže ja by som vlastne platil hotely trebárs cez mobil a aj za neho. A od neho by som dostával hotovosť, čiže aj on by bol spokojný, aby sme boli nejakým spôsobom spokojní a prežili by sme. Ale hádajte, čo sa dneska stalo. My sme si naskladali tak lety, aby sme sa navzájom počkali pár hodín na letisku. On zmeškal let a neodletel. Takže rekapitulácia. Nemám hotovosť, mám asi... V tajských peniazoch mám asi euro, to je všetko, čo mám. Nemám platobnú kartu, mám iba mobil, s ktorým viem iba občas na niektorých miestach platiť a nie za všetky možné položky. Na tom mobile je 7% a neviem si ho nabiť, lebo nemám nabíjačku. A čakám na Inda už pol hodinu, ktorý mi povie, že mám smolu, že mi nejde internet a že mi nevráti peniaze. To očakávam. Takže je 10 hodín večer, toto sú moje podmienky. Ja už na to nemám nervy. Ten Ind proste neprichádza. Securityak žal nevie, kde je. Tak som sa rozhodol, že idem si kúpiť niekde redukciu, aby som si mohol aspoň telefón nabiť a mať ako takú istotu, že neumriem od hladu, keď sa mi vybije mobil. Strašné revy mám. Aha, pračovňa. Dobrá správa, máme tu 7-11, že by budeme mať nabíjačku. Otázne, či sa dá zaplatiť mobilom v tomto 7-11. Väčšinou sa dá. Ja som čím ďalej tým viac vyžízený. Mali tam jedno také prístrojenstvo, ktoré do tých zástrčky a na druhom konci ono malo 2 USB porty. A on to rozbalil. Ja som mu ukázal, že potrebujem... No ja vám to tu ukážem, že na toto. A on že okej. Ja že to není na to. A ukázal som mu, že nemáš aspoň USB-C, a on že to je na toto. Tak zás mi to tam začal pchať a pochopil, že to je USB. Ja neviem čo, tí ľudia sú úplne mimo. Ja, ak...
Proste neviem si nabiť mobil. A aspoň tá, túto mačku idem potešiť nejakým spôsobom, že? Aj to je nasrana. Všetci sú tu nasraní. Idem aspoň pozrieť, či už ten in sa vrátil. Tak mi povedia, že bol tu a odišiel, lebo som tam nebol 2 minúty. A ja som na ňa čakal 40 minút, to bude ďalší olej do ohňa. Prišiel som za sekuriťakom. A už som sa tam oprel a povedal som si, že teraz tu budem opretý a pozerať na neho, dokým sa niečo neurobil, lebo toto už je moc. Tak on zdvihol nie telefón, bol mi to nepríjemné, keď som na neho pozeral, ako tam hrá hru na mobile. Tak zavolal zase Indovi a In mi dal parádnu radu, že mám vypnúť router, počkať 2 minúty a zase ho zapnúť. Ježe dobre, ja som ho vypol, zapol, ale nebol vypnutý 2 minúty. Tak teraz to idem urobiť. A ešte som sa opýtal, že dobre, idem to urobiť a čo, ak to nebude fungovať? Že čo mám potom robiť? A mi zložil telefón. Vypíname router na 2 minúty. Vyťahnem tento kábel. Počkáme 2 minúty. Toto ja si tu neviem nabiť. Neviem si to tu proste nabiť. Ani laptop, nič tam neobchám. To je moja koncovka na laptop. A práve som prišiel na to, že nepochodím ani s laptopom. Ani s laptopom nepochodím. Laptop kupovaný na Filipínach má takúto koncovku. Čo mám stlačiť? Aha, to zadné tlačítko. Dobre. Posunuli sme sa niekde. Konečne to aspoň svieti. Čo svietilo aj predtým. To nebol problém toto. To svietilo aj predtým. Problém je, že nejde internet, nejde šťava. 6%. 6% ma delí od bezdomovectva. A hladu. Zapíname Wi-Fi. To tieto dve sú ony. Tak poďme vyskúšať. Heslo máme správne. Vic Security. OK. Slabé zabezpečenie. No internet connection. A ja som na pokraji zúfalstva. Zase som zavolal Indovi, že wait, že mám čakať. Ešte aká vec sa mi teraz stala, keď som išiel dole. Omylom som stlačil jednotku miesto prízemia. Takže ma to odviezlo na jednotku a ja, že blbec. Ja som stratil prízemie a dajte, čo sa stalo. Typek si ma privolal späť na 9. poschodie a potom som išiel 8, 6, 5, no proste ďalší 5 ľudia si ma privolali. Ježe zviezol som sa znovu so všetkými. No a ešte čo som si, ale to nie je až také dôležité, zabuchol som si tú kartu donútra. Ale našťastie tie dvere fungujú na kód, takže nemal by to byť až taký problém. Pod stresom a pod tlakom človek už robí potom sám chyby, no. Už mám nervy. A viete čo na tom najlepšie, že ja už by som najradšej teraz aj išiel na iný hotel. Lebo toto ne, toto už je na mňa moc. Ale oni chceli depozit, hotovosť. Ja že nemám hotovosť. Môžem vám dať pas, že ja vám nemám dať ak peniaze. Oni chceli hotovosť, ja neviem, 40 eur zálohu. Tak som im dal pas. A keď chcem ísť do hotela sa ubytovať, hádajte, čo potrebujem. Takže nemôžem sa ísť ubytovať do hotela. Pokračuje, volal som z Indou, bol už taký submisívny, že sa ospravedlňoval tak. Ale že jeho tým už išiel spať, lebo je polnoc a že prídu o 9. ráno. Takže som bez internetu a mám 5%. Poslal ma do 7-11 nejaký GrabPay si vybaviť, ale neviem jak GrabPay, lebo ja nemám internet. Tento kocúr má na háku. Aspoň ty sa máš dobre, kamoš, čo? Ale možno je to znamenie, že toto by som mal presne urobiť ja. Proste ísť spať. Neverím, čo sa stalo. Pozrite, čo mám. Mám 81 malajských, neviem čoho. A ako som to dostal? Nejaký dva Číňania s Číňankou tu boli. Nakúpili, ja neviem, asi 10 piv. Zaplatil som to, poprosil sa, oni nechápali vôbec. Musel som ich dotla normálne, som sa musel predrať pred nich. Ja vám, a buchol tam ten telefón, zaplatil som telefónom. A že teraz, pozrite, tu je suma na objektíve, na displeji. A tu dajte teraz mne. A som im poďakoval, že... A odišli, nevedeli, ale...
možno neskôr pochopím, už mi je to v zásade jedno, ale máme peniaze a môžem si kúpiť SIM kartu. Kámo, začínam ožívať. A ja už to moc nedávam na to, aby som mohol som si kúpiť tú SIM kartu, ale treba ju zaregistrovať na internete, čiže sám by som to musel zaregistrovať. Poprvé nemal návod, oni tam mal tam veľa návodov, ale ani jeden nebol v angličtine, lebo už došli. Návody v angličtine došli, tak mi tam dával návod v inštine. Ale aj tak, keby som mal návod v angličtine, potrebujem pas, aby som si vedel zaregistrovať SIM kartu. A hádajte, kde mám pas? Pas som dal ako zálohu, ako depozit. Takže dnes už som sa rozlúčil s tým, že budem mať vôbec nejaký internet. A učím sa aj s touto mačkou. A chcel som si kúpiť aj veľkú vodu, lebo neviem, čo ma čaká zajtra a nemám čo piť. A možno to je toto posledný krát, kedy mám v dispozícii mobil, lebo do zajtra bude vybitý. Zistil som, že cez tú vec, čo mi tam ponúkal, si vlastne neviem laptop nabíjať. Takže tým pádom ani mobil si neviem nabíjať. Ale samozrejme, toto je najväčšia voda, ktorú majú. Politrovka vody, to je to najväčšie, čo tam majú. No a ešte som si kúpil pre istotu aj dve jedla. Jedno na teraz a druhé na ráno. A mám v podstate 80 tých vecí, čo je podľa môjho názoru nejakých 15 eur. Takže už mám aspoň 15 eur v domácej mene, keby došlo k nejakému najhoršiemu. Idem spať, zdávam to. Ja som vedel, že to nebude také jednoduché. Tak tá karta, ktorú som si zabudol na izbe, spôsobila to, že ja teraz neviem kliknúť na 10. poschode, lebo to nefunguje. Máme tu ráno a túto zvláštnu sprchu, cez ktorú sedím na balkón. Mňa tu niečo zobudilo, nejaký krik. A sú to mladé bosnianske dievčatá. Je nejakých 8:30 hodín ráno. Takže čo to kričí? Tuto podobne máte obrovské vetriace zariadené šachty a neviem čo, a tam vzadu to vyzerá ako školské ihrisko priamo na parkovisku, kde moslimské dievčatá hrajú vybijanú a vrieskajú jak počas prvej sexuálnej skúsenosti. Poďme pozdraviť indických bratov, ktorí ma veľmi volajú za sebou. Kde sa tu poťa zrejme, sú tu minimálne v tomto ubytovacom zariadení prvý deň. Tam už sú. Neviem odkiaľ sú a či vedia dobre po anglicky. Indovia vedia vo veľa prípadoch dobre po anglicky, lebo je to jeden z tých jazykov, potom majú hinduizmus a tak ďalej. Hello, how are you? What city are you from? Jaipur? No. Mumbai? Delhi, Punjab. Delhi. Okay. Your first day in Malaysia? Yeah. First day in Malaysia? No. 6 months, okay. Yeah. Six day. Yeah. My second day. I came today, yesterday, I mean. Yeah. You from? Slovakia, Czechoslovakia. Slovakia. Yeah. Sorry? You are Slovakia. Yeah. Okay. It's next to Austria, Hungary, Poland, okay, Ukraine, yeah. I don't speak Russia. Okay. We don't speak Russia, yeah. Malaysia, so, speak? No, I don't speak, no. You live here together? Do you live here together in this building? Yeah, this building. Oh, you have apartment here and your friends come to visit you? Yeah. Oh, okay. How much do you pay in 1 month here in this building? Yeah, no, 1 month no pay. I pay to 7 days. 7 days. 1000 ringgit. Teraz prepočítavam, koľko je 10 000 ringgitov. Tak už vieme meno ringgit. A jediné, podľa čoho to viem prepočítavať, ja stále nemám internet, je, že včera som platil lístok na vlak a ten ma stál 55 ringgitov a to je nejakých 10 eur. A on platí 1000, čiže to bude krát 20. Čiže on 200 eur na 7 dní. To je celkom 30 eur na noc, to je dobrá cena. Všimajte na tieto výrivky a tento výhľad, poďme sa zavýrivkovať. Tam musí dávať pozor na tašku, lebo keď mi padne taška do vody, tak tam mám laptop, MacBook a to by bol problém. A tento výhľad z 35. poschodia.
Rád by som vám teda urobil nejaký výklad o tom, že čo je túto sakrajnu. Nemám šajnu. Idem si tu zatiaľ užiť túto výrivku. Ukážem vám aj izbu. A zatiaľ moje prvé pocity, dojmy, včerajšia skúsenosť bola zlá, ale myslím si, že toto je veľmi lacné mesto. Asi lacnejšie ako Bangkok a Pattaya v Tajsku. Pretože toto, tento bazén, čo tu mám, plus ubytovanie, ktoré vám o chvíľu ukážem, stojí iba 27 eur na noc, človeče. To som prekvapený, že tak málo. Priamo v centre mesta. Väčšie centrum asi už ani nemôžete mať. Takže zatiaľ moje prvé pocity, dojmy, čo sa týka cien, je, že toto mesto je lacné. Aj taxíky. 2 eurá som išiel asi 15 minút za 2 eurá. Punjab, Punjab? Ja, Punjab. A ďalšia vec, mám pocit, že toto je možno jedno z mála miest na svete, ktoré má viac hotelov a rezidenčných budov s takýmito bazénami na streche ako Bangkok. Čo ja som si pozeral, že wow, som hovoril tie ceny, že 20-30 eur a máte k dispozícii takéto zariadenie. Bazény na 35. poschodí, na 60. poschodí a tak ďalej a tak ďalej. Tu vyzerá fitko, ktoré je o 2 poschodia vyššie, ako sme boli na tom bazéne, ešte bazén je pod nami. Ale je tu veľa rezidentov, ľudí, čo tu bývajú pod nami, nechcem to moc točiť. Takže je takýto plynulý záber na fitko. Kde môžete behať a pozerať na Petronas Towers. A nad fitko som našiel ešte jednu takúto vyliadkovú plošinu. OK. A tu už nado mňou vyslovene nič nie je. Tam ešte niekto má zrejme pár mezonetov, najdrahších izieb. A podo mňou je bazén. A strecha. Tu dole je ten bazén, kde sme pred chvíľou boli. Toto sú také posledné výhľady, čo vám vlastne poskytujem odtiaľto. Na mesto Kuala Lumpur. A idem teraz na izbu, že 9.30, tak snad nájdeme aj tých ľudí, ktorí mi majú zabezpečiť internet. A najlepšie bolo, keby už bol zabezpečený rovno a nemusel som s nikým sa ani len rozprávať. Teraz pozerám, že je tu toho viac, predtým ako sa dostaneme na izbu. Gym a indoor sme sa boli pozrieť, to hore, čo bola tá plocha, tak to bola yoga deck, čiže na jogu. Takže máme tu aj reception room, tu máme tu saunu, internet room, kámo, tak to idem hneď pozrieť, KTV room, to neviem čo je, business lounge, resident lounge, tak to si pôjdeme hneď pozrieť, to bude zrejme na druhej strane cez ten bazén, tak keď už sme tu, poďme preveriť, čo ponúka táto rezidenčná budova. OK, toto je taký nejaký, kde si môžete robiť piknik, hej, donesli sem nejaké váriče, ja neviem, a robiť bufet, zapojiť svoj grill alebo čokoľvek, čo si donesiete a robiť party narodeninové pre svojich kamarátov. OK, to sme pochopili. No a my ideme teda na tú druhú stranu pozrieť sa do tej internetovej miestnosti a business lounge a iný lounge a sauny by tam mali byť. Že schválne, že či to máme v cene, k dispozícii. A potom vám ešte ukážem tú izbu. O 10. otvárajú. Mám, super. Mne osobne by asi stačila aj táto izba. Aj tu má veľkú skriňu, aircon, posteľ. V pohode. A kúpeľňu. Myslím si, že samotná táto izba by bola fajn. S tým bazénom a s fitkom. Už 27 eur. Ale v cene tejto izby je aj toto. V podstate izba číslo 2. Čo je vlastne obývačka s kuchyňou. A mám tu dokonca aj ďalšiu kúpeľňu. Tu máme ten balkón. Tu dvere, ktoré som nevedel otvoriť.
asi pol hodín ladnička, mikrovlnka, televízia, počítačový stolček, opäť ďalší balkón, tam neviem, a viem toto otvoriť, odsunú to a máme tu ďalšiu kúpeľňu, kúpeľňu číslo 2. A toto všetko, hoši, máte za 27 eur. Celý tento apartmán. Škoda, že nájde internet, to bola tá zlá skúsenosť. Tomuto apartmánu máte dva balkóny. Jeden máte tu, druhý máte tu. Všimajte, aké je to vysoké nádomio ešte. Ja som na 10. poschodí. A tu už je opakovaný výhľad. Prosím, nesprejujte na tlačítka. Čiže tí ľudia, covidoví všelijakí, zrejme sprejovali na tlačítka. Antibakteriálne všelijaké kvapaliny. Neuveriteľné sa stáva skutočnosťou. A ja konečne mám internet v mobile. Yes. Vďaka tomuto Skylanču. A vyzerá to tu celkom slušne. Máte tu vlastnú kuchyňu, ktorú môžete disponovať. Televízor. Posed. S krásnym výhľadom opäť. Ale máte tu aj vonkajší balkón, ten si pôjdeme rýchlo pozrieť. Trochu som tu špekuloval, ako to otvoriť. A to jednoducho iba takto potlačíte dopredu. A dostávate sa na balkón. Pod nami bude bazén, samozrejme. My sme tu v tej železnej konštrukcii. A výhľad, ktorý na stranu, ktorý sme zatiaľ moc veľmi nevideli. A to je tá bazénová časť dole. A výhľad na neviem ktorú svetovú stranu. Šialená výška, napriek tomu, že sme v podstate na nejakom 35. poschodí. Šialený výhľad. A tu je ten náš lunch. Poďme donútra si ho ukázať. Ďalšiu noc strávim niekde inde. Takže som rád, že som vám to aspoň natočil v noci. Po chvíľu budem musieť mať checkout. To je bazénová časť. A to je lunch. Ale zložím sa tu do lunchu na nejaké 2 hodiny. Budem googliť nové ubytovanie. No a takto tu vyzerá ten náš lunch, kde si sadnem z laptopu. Som vonku, mám hodinu do checkoutu. Moja bojová úloha je, musím si zohnať redukciu, aby som mohol ísť hore do lunchu aj po checkoute. Tak to chcem urobiť, že medzi 12. a 2. si budem googliť na počítači, ktorý mám vybitý. Ale, lebo som odčerpal z neho energiu a dal do mobilu. Mobil mám preto nabitý, to som robil cez noc. No a tu už je vraj nejaké nákupné centrum. Čiže prvá úloha, potrebujeme redukciu. A druhá úloha je, že potrebujeme už konečne kúpiť SIM kartu, ktorú sa registrujeme hore. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá miestny shopping mall. Zatiaľ nič moc. Toto už je hneď lepšie. Toto už naozaj vyzerá ako shopping mall. Všetko s balónom. Tento NASA astronaut je s balónom. Čiže keby jeden špendlík a všetko to tu popraská. Ale ten špendlík by dokážel ešte väčšiu spúžu robiť. A v tejto sekcii všetko balóny. Takéto balónové šialenstvo, to je zase ďalšia vec, čo som v živote nevidel. Hej. Pozrite, aký som malý voči tomu. Balónové šialenstvo. Toľko úsilia, jeden špendlík to všetko dokáže zničiť. Možno sú to nejaké špeciálne odolné balóny. Neviem, ale pochybujem, podľa mňa sú to obyčajné klasické balóny. Balónová mačka. Jaj. V každom prípade nemôžeme sa nehať zdržovať a musíme pokračovať v našom pláne. OK. Čiže ďalej viac sa mi zamlúva tá moja nehnuteľnosť, ale zrástla cena, tuším už na 50 eur na túto noc a dokonca tam boli nejaké pásky zalepené, jak som išiel okolo bazéna. Nie, lebo tam behali, jak som bol v bazéne, behali tam nervózni sekuritáci a niekomu tam niečo nadávali. Asi za to, že niečo má oblečenie, tak typujem, ja neviem, že či upchal potrubia alebo s tým svojim oblečením, alebo nejaká chemikália sa tam uvoľnila, proste zatvorili bazén. Tam, kde som sa pred chvíľou šlapotal. 10, nie moslimských, ale malajských ringlí. Ja to budem volať ringla.